Od A po Z. Každý týždeň zariaďujeme spolu s vami jednu tému vášho života. Dobrý deň, prajem, vítam vás pri ďalšej relácii s názvom Od A po Z, kde sa venujeme jednotlivým témam vášho života. Od mikrofónu vás zdraví Slavo a Martin. A tento týždeň sa venujeme ktorej téme, Martin? Poisťovníctvo domácnosti. Takže tejto téme vyspovedali sme pre vás niekoľkých poisťovákov, ktorí sa venujú práve týmto záležitostiam. No a dozviete sa určite opäť množstvo zaujímavých informácií. My lip starts to shake. How does she know who I am? And why does she give a damn about? I've got 2 tickets to Iron Maiden, baby. Come with me Friday, don't say maybe. I'm just a teenage dirtbag baby like you. Takže sme tu späť po pesničke. No a teda ideme sa venovať našej aktuálnej téme poisťovníctvo. Martin, ty ako si na tom? Si poistený? Máš poistenú domácnosť? Tak ja som asi na tom podobne ako väčšina Slovákov. Ono sa hovorí, že poistíš sa až vtedy, keď sa ti niečo stane, a ja som našťastie nič takéto konkrétne nezažil, ale svoju nehnuteľnosť som poistil až vtedy,
keď to vyžadovala banka pre hypotéku. A až vtedy som sa vôbec začal zaoberať tým, že či je poistenie potrebné alebo nie je potrebné, a človek keď proste niekam zainvestuje a dá svoje životné úspory do bytu či domu, začne rozmýšľať nad tým, že či aj poistiť proti nejakému riziku alebo nie. To prvé poistenie mám teda riešenie pre krytie pre hypotekárnu banku, ale v zápätí som mal to šťastie stretnúť fantastických poistných maklérov, a dvoch teda, a poradili mi naozaj prehľadom možností na jednotlivých bankách, čo sa dá poistiť, čo sa nedá poistiť a ako to najefektívnejšie spraviť. A myslím si, že im obidvom dôverujem práve tak, že nesledujeme len tú najnižšiu poistnú sumu, ale aj ako keby optimálne krytie. Našťastie som nejakú vážnejšiu poistnú udalosť zatiaľ neriešil. Ja si myslím, že to záleží aj od toho poisťováka, že ako ti to možno posunie, alebo ako ti predvedie tú ponuku. Ja môžem teda zodpovedne povedať, že to je alfa omega. Nie nadarmo sa hovorí, že poistiť sa je možno jednoduché, ale keď príde k poistnej udalosti, tak človek zistí, že vlastne ako je krytý alebo nie je krytý. Poistný agent, ktorý mne pomohol poistiť celú domácnosť a zároveň aj vybavil cestovné poistenie, zároveň mi rieši akúkoľvek pomoc pri realizácii tej poistnej udalosti. V súvislosti s nehnuteľnosťou alebo teda domom som túto situáciu nemusel riešiť, našťastie. To bolo drevo. Ale zároveň mali sme situáciu, kde sme potrebovali uplatniť poistenie cestovné vzhľadom na to, že nám ochorelo dieťa a museli sme cestu zrušiť, a takú poistku tiež máme a platíme si ju. A v tomto prípade bol náš poistný agent absolútne nápomocný, pomohol nám realizovať tú poistku, vypísať všetky dokumenty a dopadlo to teda tak, ako to malo, a poisťovňa uhradila to, čo mala. Keď sa vrátime k tej domácnosti, tak ja si myslím, že poistiť sa dá úplne všetko. Komplet. Každú vec, ktorú proste by si vážil, alebo si myslíš, že by to bolo potrebné poistiť, tak sa to dá. Najlepšie na túto tému nespovedať nás, ale priamo jednotlivých poistných agentov, tak poďme sa pozrieť na to, čo hovoria oni. No takže nášho prvého poistiaceho agenta máme pána Bobáka, s ktorým robil rozhovor náš kolega Marek. Poistenie domov, bytov, a s tým určite úzko súvisí aj poistenie zodpovednosti za škodu. Chcem sa spýtať na tento produkt, kedy ho odporúčate, pre koho je vhodný, kto by naň nemal zabudnúť, prípadne či je potrebný. Keď mám nejaký byt alebo mám dom, to sú rozdielne veci, lebo keď bývam na dome, tak v podstate pod sebou nemám suseda väčšinou. Keď bývam na byte, tak je predpoklad, že niekto podobne býva, takže to sú rozdielne veci. A ďalšia vec je tá, že zodpovednosti ako také, tých je viacero druhov, a pri poistení ako takom, tak je tzv. Zodpovednosť držby nehnuteľnosti a aj súkromná zodpovednosť. Skúsme sa teda pozrieť na to očami bežného obyvateľa paneláku. Býva teda na nejakom 5. poschodí, pod ním má susedov. Čo ho má teda motivovať k poisteniu za škodu, keď sa môže spoľahnúť na to, že tí susedia pod ním v prípade nehody majú vlastné poistenie? Tak čo by ho malo motivovať? No tak v prvom rade málo kto vie, že či sused má alebo nemá poistenie. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že či tá poisťovňa mu bude aj plniť z tej jeho poistky. To je druhá vec. Takže v každom prípade toto nie je sranda, keď niečo sa stane, či je to škoda na zdraví alebo na živote alebo na majetku, tak jednoznačne za to zodpovedám, a v takom prípade by som určite radšej prijal nejaké poistenie, za ktoré si zaplatím pár eur, ako keby som to mal potom všetko hradiť zo svojho. Chcem sa spýtať aj na takú tému. Mnoho ľudí hovorilo, že teda platia si poistné a prípadne to nikdy nevyužili, potom to zrušia. Aký máte názor na takýto hazard? Hazard. Tak viete, ja za 14 rokov som zažil toľko poistných udalostí, že mohol by som 10 kníh o tom napísať, takže ja každému želám, aby sa mu nič nestalo, to je samozrejme, ale bohužiaľ veci sa stávajú, a väčšinou sa stávajú ľuďom, ktorí
alebo nie sú poistení. Takže ja si radšej osobne zaplatím aj trošku navyše, len aby to poistenie bolo kvalitné, aby som potom nemusel nejakým takýmto spôsobom vyťahovať peniaze z vrecka za veci, ktoré by som inak nemusel. S tým asi súvisí aj moja posledná otázka. Chcem sa spýtať, čo by ste radili človeku, ktorý príde napríklad do novostavby alebo sa zariaďuje, ako postupovať, ako si vybrať dobrú poistku, ako na nič nezabudnúť, ako sú tie prvé kroky pri poistení domácnosti a teda nehnuteľnosti? Prvé kroky, no, takto, každý človek je iný, každý má iné potreby, požiadavky a tak ďalej. Ja to vždy vidím na nejakú tú analýzu, to znamená, že ideálne je, keď kladieme klientom otázky, dostávame na ne na základe toho dokážeme potom ušiť na mieru ten produkt. Takže viete, nikoho nezaujímajú nejaké maličkosti, napríklad nejaké zatečenie, že mu vznikne škoda za 100 €, to veľa ľudí nezaujíma. Hej? A na základe toho potom vieme dať povedzme nejakú zľavu za spolúčasť a to poistné potom vyjde úplne nejako inak. Takže to je vec pohľadu. Niekto vyslovene bazíruje na tých veciach, ktoré sú dôležité, čiže napríklad civilné pohromy, krádež a tak ďalej, a niekto je nastavený na to, že aj tie maličkosti ho zaujímajú. Takže to je bez tej analýzy jednoducho to nejde. Keď sa spraví analýza, tak človek je múdrejší. Help! I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind and opened up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I just need you like I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I've changed my mind, I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Help me, help me. I am not trying to do When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I... Now, come on,
supposed to do? He was out of town, and his two friends were so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I am not trying to seduce you. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Come and find me, my name is Macarena. Always at the party con las chicas que son buenas. Come join me, dance with me, and all you fellas chant along with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Ty fíha, ako neviem, ako ty, Slavo, ale keď toto človek počúva, tak hneď začne mysleť na katastrofické scenáre. A hľadať poisťovákov a rozmýšľať, čo si asi dám poistiť. Všetko. Ale akože myslím si, že z tohto rozhovoru je úplne jasné, že je to naozaj o tom vybrať si poistného agenta, ktorý nám pomôže zorientovať sa a potom práve pochopí, že ktoré rizika nám najviac hrozia, hej, že či sú to nehnuteľnosť samotná, či je to stavba, či je to nejaký majetok, ktorý vnútri v tom našom byte či dome máme. A zároveň pri zodpovednosti za škodu, či je to o tom, že chceme chrániť pred možno nejakou chybou, ktorá môže vzniknúť vzhľadom na konanie našich detí, alebo ja neviem, mám strom, ktorý nechcem dať vyťať, ale je blízko suseda, tak čo mám urobiť? Ja neviem, či sa toto dá poistiť, to je dobrá možno aj téma, ale v každom prípade tá samotná poistná zmluva je potrebné ju prekonzultovať na tie rizika, ktoré vyplývajú z tej danej každej tej nehnuteľnosti. Takže nech sa páči na Zariadime.sk a vybrať agenta, ktorý sa nám najviac zdá, že bude rozumieť tej našej situácii. Myslím si, že je to pri týchto službách oveľa viac o porozumení, o poznaní potrieb toho zákazníka ako kdekoľvek inde. Presne, ja si myslím, že nie je to o tom, že ja si pozriem nejaký zoznam a proste zoberiem prvého a to, čo mi dá, tak to proste zoberiem a presne je to o tom, ako si povedal, vzťah k tomu zákazníkovi, ako sa k nás správa, ako nám dá ponuku a celková tá ochota a tak ďalej. Čiže aj od toho závisí potom následne rozhodnutie toho človeka, čo si poistiť a ako na to ísť. Asi najťažším rozhodnutím v tomto procese celom je samozrejme človek zistí to, čo tá poistka rieši až pri samotnej poistnej udalosti. A to sa veľmi ťažko hodnotí, keď uzatvárame poistnú zmluvu. Hej. A
Myslím si, že sa veľmi ťažko nejakým spôsobom dá zorientovať o tom, že kto je dobrý poistný agent, keď nemám tú situáciu, keď ju potrebujem riešiť. Myslím si, že tu sa oveľa viac hodí ako kdekoľvek inde nejaká referencia zákazníkom, ktorým pomohol, akým spôsobom a vlastne keď príde k tej poistnej udalosti, tak predsa to nie je o tom, že aha, tak tento poistený vybral z tej poisťovne nejaké poistné plnenie, ale je to naozaj o tom, že to poistenie by malo práve pomáhať pri týchto situáciách a teda ten prístup toho poistného agenta sa ukáže práve v takýchto situáciách. Presne tak, je to veľmi dôležité. No a my sa dostaneme teda k ďalším info od ďalšieho poisťovacieho agenta, teraz konkrétne agentky, a náš kolega Marek robil rozhovor s pani Backárovou. Prečo by sa mal človek dať poistiť, a nemyslíme teraz len na zdravie, ale aj na svoju domácnosť, svoj byt, svoje bývanie? Tak ono poistenie pre človeka je určitá budúcnosť, spokojnosť, kľud, takže ak chceme lepšie spávať, možno, že je dobre byť poisťovňu a porozprávať sa o týchto veciach, ako si zabezpečiť svoju budúcnosť, svoje bývanie, svoje zdravie, svoju prácu. Mnoho ľudí teda býva v rodinných domoch a mnoho v panelákoch. Chcem sa spýtať, že či je tu nejaký rozdiel v uzatváraní poistiek, respektíve či sú rozdiely medzi domom, bytom, na čo by si títo klienti mali dať pozor? Vo svojej podstate nehnuteľnosť ako nehnuteľnosť je jedno, či je to rodinný dom alebo je to byt. Pri bytoch rozlišujeme, či sú byty v osobnom vlastníctve alebo družstevné. A pri poistení domácnosti alebo bývania ako takého by sme mali rozlišovať, či ide o poistenie nehnuteľnosti alebo o poistenie domácnosti. Ak má niekto dom alebo byt v osobnom vlastníctve, tak tam by si mal klient poistiť aj nehnuteľnosť, nie iba domácnosť. Pri družstevných bytoch, keďže vlastníkom je nejaké bytové družstvo, tam si človek môže poistiť len domácnosť. A v tomto robia ľudia veľmi často chyby, že majú poistené buď nehnuteľnosť alebo domácnosť. No a potom sa môže stať, že nedostanú poistné plnenie, lebo práve to, čo sa im stalo, môže byť poistené práve v tej druhej časti poistenia. A môžete tak v krátkosti povedať, aký je teda medzi tým rozdiel, aby sa taký bežný človek zorientoval? Áno, tak už pod tým slovom nehnuteľnosť môžeme počuť niečo, s čím sa nedá hnúť. Je to všetko, čo je pevne zabudované, pripevnené, čiže vo svojej podstate je to stavba, všetky rozvody vody, elektriky, kúrenia, okná, dvere, podlahy, plávajúca dlažba, keramická dlažba, nalóky stien, stropné svietidlá, kuchynská linka pevne zabudovaná, kúpeľňa, radiátory, WC, všetky sanity, čiže je toho strašne veľa. Dá sa povedať, že to tvorí možno 70% celého bývania. A domácnosť je to, čo môžeme chytiť, môžeme preniesť, čiže nejaký ten nábytok, elektronika, ošatenie, zariadenie, kuchyne a podobne. Rozumiem. Možno, čo by ste poradili klientovi, ktorý sa rozhoduje pre poistenie teda bytu a domácnosti, čo asi pre neho je také najvhodnejšie, na čo by určite nemal zabúdať a na čo si dať pozor, keď sa niečo takéto chce rozhodnúť spraviť? Myslíte obyvateľov nejakých činžovných domov? Alebo aj domov, klasických. Teda obidve tieto sféry môžeme spomenúť. Áno, ako trošku by sme to mohli rozdeliť treba na obyvateľov tých činžiakov, keďže tam býva viacero domácností, tak je veľmi dôležité okrem tej buď nehnuteľnosti, ak sú byty v osobnom vlastníctve a domácnosti, mať poistenú aj zodpovednosť z držby nehnuteľnosti a taktiež aj zodpovednosť fyzických osôb. O čo ide? Ak napríklad vytopíme suseda, tak poisťovňa uhradí túto škodu za nás. Ale takisto sa môže stať aj škoda pri rodinných domoch, treba pri požiari budú poškodené okolité domy, tak tam by sme tiež mali dávať dôraz aj na to poistenie zodpovednosti. A tak ako som spomínala predtým, určite je dobré, ak máme tú nehnuteľnosť v osobnom vlastníctve, mať poistenú aj nehnuteľnosť, aj domácnosť. Čiže a samozrejme treba si pozrieť, že čo to obnáša, aké výluky v tom poistení môžu byť. Mr. MIB.
dress in black. Remember that, just in case we ever face to face and make contact. The title held by me, MIB, means what you think you saw, you did not see. So don't blink, B. What was dead is now gone. Black suit with the black Ray-Bans on. Walk in shadow, move in silence. Guard against extraterrestrial violence. But yo, we ain't on no government list. We straight don't exist, no names and no fingerprints. Saw something strange, watch your back, cause you never quite know where the MIBs is at. And night on the horizon, bright light into sight, tight camera zoom on the impending doom. But then like boom, black suits fill the room up with the quickness, talk with the witnesses, hypnotizer, neuralizer, vivid memories turn to fantasies. Ain't no MIBs, can I please? Do what we say, that's the way we kick it. Yeah, you know what I mean? Or see a noisy cricket get wicked on you. We're your first, last, and only line of defense against the worst scum of the universe. So don't fear us, cheer us. If you ever get near us, don't jeer us. We're fearless. MIBs freezing up all the flag. Men in black. And the men in black. Let me see you just bounce it with me, just bounce with me, just bounce it with me. Come on, let me see you just slide with me, just slide with me, just slide with me. Come on, let me see you take a walk with me, just walk it with me, take a walk with me. Come on, and make your neck work. Now freeze. In closing, I know we might seem imposing, but trust me, if we ever show in your section, believe me, it's for your own protection. Cause we see things that you need not see, and we be places that you need not be. So go with your life, forget the Roswell crap, show love to the black suit, cause that's the men in, that's the men in. No, mohli sme teda počuť ďalší názor, ďalšie info od pani Backárovej, ďakujeme jej. Spomínalo sa tam alebo teda informácie o tom, že na čo treba hľadiť, že je vlastne rozdiel medzi človekom, ktorý býva v byte a ktorý býva v dome. Tak ja si myslím, ja mám takú aj skúsenosť, že keď z nášho bytu sa stalo to, že nás vytopili, ale to nie len nás, ale vytopili aj ľudí proste pod nami úplne až na prvé poschodie, ja to bývam na 3. A to bolo úplne obrovská vec, tam mi praskla batéria a tieklo to ako z vodopádov. No a všetci boli poistení, ale práve tí, čo vytopili, tak tí poistení neboli, no a tam už vlastne vznikali isté problémy, čiže je veľmi dôležité, čo poistiť, ako vždy je prednejšie zdravie ako veci, ale i tak ja vravím jednu vec, nie je dôležité poistiť sa len auto a ako to je ten základ, ale poistiť si aj hlavne v tej domácnosti, či už proti tej krádeži, keď budete na nízko niekde na nižšom poschodí, tak určite si poistiť aj proti vytopeniu alebo teda záplavám, takže treba sa na to veľmi dávať pozor. No a posledný rozhovor sme robili, ale teda robil náš kolega Marek s pánom Chnábkom. Ja sa v podstate chcem spýtať niekoľko otázok, ktoré by mohli zaujímať bežného spotrebiteľa. A tou prvou je možno, keď už má nejakú poistku a stane sa škodová udalosť, na koho sa obrátiť, ako postupovať, ako v tomto prípade riešiť situáciu. Tak v prvom rade jedná sa o
to, že podľa toho cez koho to uzatváral poistnú zmluvu. Osobne ja preferujem, že všetkým klientom, ktorým uzatváram poistné zmluvy, tak v prípade poistnej udalosti, aby sa obrátili na mňa, predsa už keď v tej oblasti dlhšie robí človek, tak viem im poradiť čo, ako a tak ďalej. Takže to je taký prvý krok. Inak v podstate každá poisťovňa má svoje linky, na ktoré treba tieto poistné udalosti nahlásiť, ale hovorím, ja v zásade presadzujem ohlásiť sa mne a ja už viem predsa len v tomto smere poradiť čo ako. S tým možno trošku súvisí moja druhá otázka a tá je o tom, či sa obrátiť aj pri poistení majetku a teda nehnuteľnosti priamo na poisťovňu alebo na niekoho, kto v tomto odbore pracuje a má možno viacero poisťovní, viacero možností pomôcť klientovi. Ja si osobne myslím, že určite na poistného sprostredkovateľa, pretože ako ste už sám povedal, je tam viac poisťovní, viacero možností, čiže môže klientovi ponúknuť ďaleko viac, navyše môže mu urobiť v podstate výber, môže si klient vybrať z čistej alebo z tej poisťovne a samozrejme tá poradenská činnosť tam je nezanedbateľná, čiže klient by mal dostať poradenstvo, vysvetlenie presne, pretože v tej poisťovni každá z poisťovní si hľadí len na svoju vec. Čiže nepozerá výhody druhej, nevýhody a tak ďalej. Skôr nevýhody, áno, na tie môže poukázať, ale tie výhody určite nie. Rozumiem. Mnoho ľudí má poistku, ktorú uzavrelo možno pred niekoľkými rokmi. Chcem sa spýtať, či je dobré aj poistky na domácnosť a nehnuteľnosť prehodnocovať, prípadne v akých časových horizontoch? Tak určite je to výhodné prehodnocovať, pretože za prvé tie poistné, treba ešte čo sú poistky z rokov 90., tak boli uzatvárané na celkom iné poistné čiastky, navyše vtedy ešte neboli byty vo vlastníctve, viac menej to boli byty len nájomné, takže tie zmluvy takisto boli uzatvárané na nájomné zmluvy. Vtedy treba spadala len domácnosť, nespadala tam nehnuteľnosť, ale v dnešnej dobe, keď máme už byty pokupované, tak prípadá tá poistenie nehnuteľnosti, samozrejme tam má potom aj tie hodnoty. Predsa sa už za tých posledných 20 rokov značne zmenili. Prv sa poistila byť, čo mám skúsenosti zhruba na tých 10 000 eur, no v dnešnej dobe to sú už trošku cifry o niečom inom. Takže určite prehodnocovať. Ono sa hovorí tak po takých 5-7 rokoch by sa to malo prehodnocovať. Dobre, pán Knapko, ja vám ďakujem veľmi pekne. Neviem, či by ste k tejto téme chceli ešte niečo dodať, že by mohlo zaujímať poslucháčov. Poistka, možno nejaké rady? Tak ako som pre vás. Jedna taká rada je, že keď dojde klient byť poistenie a on vie, že celý dom poistený, ale nevie, kde je poistený, ako je poistený. Z vlastnej skúsenosti mám také skúsenosti, že treba, áno, celý byt je poistený, ale táto poistka sa nevzťahuje na jednotlivé byty. Treba sa, že aj toto, aby si klienti preverili, pokiaľ sa chcú dobre poistiť. Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block of dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime. The night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half the breath. I know you're still living your life after death. Miss
day we pray for you. Till the day we meet again. In my heart is where I keep you, friend. Memories give me the strength I need to proceed. Strength I need to believe. My thoughts big, I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the six, shop for new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receive you on. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. I know you still living your life after death. Tak táto téma, myslím si, že nás naštartovala na to, aby sme boli trošku viacej opatrní. Určite áno. Určite si treba proste rozmyslieť, aké sú priority a do čoho treba vyslovene ísť a čo si treba dať poistiť. Musím povedať, že trošku nás prekvapilo práve to, že pri tejto téme sme viac ako pri iných témach narazili na to, že tí poistní agenti boli trochu opatrní, lebo sa veľmi ťažko o ich témach hovorí všeobecne. Oveľa lepšie sa im hovorí konkrétne na potreby klienta a aj práve za to sme sa dostali do situácie, kde tie odozvy jednotlivých poistných agentov boli pomerne malé. Napriek tomu vždycky pre zákazníka je to najťažšie vybrať si na prvý krát. To znamená, mám prvú poistnú situáciu, kde potrebujem poistiť auto, byť, záhradu, dom, čokoľvek. Ako si ja toho správneho poisťováka nájdem, špeciálne ak som sa presťahoval do iného mesta alebo nemám tie predchádzajúce kontakty a myslím si, že na tejto téme potrebujeme ešte popracovať ďalej. Určite áno. Najlepšia cesta je na základe referencií. Súhlasím. Určite. OK, takže
my sa pustíme do práce ďalej, ukončíme našu reláciu, ale ešte si povieme, čo budeme mať, akú tému o týždeň. Martin, pamätáš si, akú máme tému? Joj, nepamätám, lebo som si vínko dal. Tak, veru, budeme sa venovať vínu a vinárom. Bude to veľmi zaujímavá téma, my sa na ne veľmi tešíme, máme radi vínko. Veľmi sa tešíme na budúci týždeň. Pokúsime sa pre vás vyspovedať slovenských vinárov, ktorí pripravujú alebo postupne už pomaly stáčajú tohto ročnú sezónu. A budeme sa pýtať na to, čo je dobré, čo je chutné, čo sa podarilo, aký bol vplyv slniečka, pôdy práve tohto roku a čo nám odporúčajú ochutnať. Takže počujeme sa o týždeň v rovnakom čase, o 3. vo štvrtok. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ďakujeme, majte sa, ahojte. Od A po Z. Každý týždeň zariaďujeme spolu s vami jednu tému vášho života.